my sme tak často boli teraz spolu, že keď ťa 2 dní nevidím, tak je to ako keby som videl strateného bratra. A Peti sa hlavne za 2 dní zmení celkom dosť. No, pozrieť na fúziu skoro ako ja. Dajte mi pokoj! Nechaj si taký mastež, že mu to pristane. Samozrejme. Špinavý Sanchez. Špinavý Sanchez. Co umíte dobře psát, můžete psát dlouhé úvahy na notebooku nebo na papír. Co, věděl jsi všetko? Všetko to vědět, nevím, ještě to nevěděl, že jakou mám dietu a kolik kilometrů za měsíc odběhnu. No, tak to nebude jednotka. Teraz jdem na váhu a potom napojím na prístroj a zapriahnu masem. Budeš vyrábať elektriku? A budem vyrábať elektriku, pre Bratislavu, tu sa tak striedame. Doba je zlá. Treba si privyrábať. Ďalší tréning s Mišom, musím povedať, keby to mám porovnávať. Ako by si reagoval na to, že len 3 km za hodinu ti stačili na rekord v tejto miestnosti? No čo, tak prídeme aj zajtra. Je dobré? Dobré, pekné. Už som od tej 13-ky čakala, že kedy vlastne skončíš. A ty si to potiahol ešte ďalších 6 stupňov. Čo bolo pre mňa prekvapením, pretože štandardne ľudia hlavou a jak sa dokážu kúsnuť, tak ešte potiahnu nejaké 3 rýchlosti, ale väčšinou končia. Že ty dokážeš hlavou nejakým spôsobom pretlačiť a hecnúť sa, ale nevieš to dlhodobo udržať. Vítejte v ďalšej časti videa s názvom Ukradli sme z TikToku. To je moja sestra. Máme pre mňa pripravenú funny game. Mám tu niekoľko otázok na teba. Hlavné mesto Portugalska. Lisabon? Áno, mená všetkých Totally Spies špioniek. Alex. Prečo byť mi rád? Sam? Chloe? Clover. Perfektné. Zelenina na B. Brokolice. Dobre, ale to bolo brambor. Meno postavičky z mojich Minecraftových videí. Sergej. 100 korejov. Správne! To sa viem, prečo je moje pamäti. Dobre, blížime sa ku koncu. Meno slovenského MMA zápasníka. Attila Vek. Attila Vek, výborne. Dostane sa do finále, musíš byť v strese. Si v strese? Nie, blbosť. Názov najlepšieho cashback portálu. Tipli. Oh, správne. Teraz si môžeš otvárať obálky od prvej po poslednú. To není prvá? Ja som to už pomiešala. Hlavné mesto Portugalska za 100. No to sa zalepilo samé. 200! Prečo dostávam peniaze? 500! To video vôbec nevychádza podľa toho. Nie. Brambor bol top. To vyzerá ako papier, to proste nevyzerá. Ja som nikdy videl 500 eur. A názov najlepšieho cashback portála, ktorý ti práve zaplatil študijné na ďalší rok? Tipli, ďakujem. Takže nemusím jesť výplnky do konca života. Nemusím predávať svoju obličku na to, aby som pokračovala vo svojom štúdiu. Tipli práve zaplatilo mojej sestre vysokú školu na celý ďalší rok. Proste sme super.
týmto by som sa chcel poďakovať Tiply, vďaka ktorým som nielen kúpil dodávku pre kamoša. Ja, toto funguje. To si nerob srandu! Ale teraz už aj zaplatil školné na celý budúci rok mojej sestre. Pokiaľ nepoznáte, čo je zač Tiply, tak je to stránku, ktorá vám vracia peniaze z každého nákupu. Stačí sa prekliknúť na ich stránku, vyhľadať váš obľúbený e-shop a dokončiť nákup, ako ste plánovali. Čas peňazí sa vám potom pripíše späť na účet. Ak vás to zaujalo, tak dole v popise je link, kde po registrácii dostanete 5 eur alebo 100 korún. Ale prosím vás, fakt choďte do toho popisku, kliknite na ten link, zaregistrujte sa tam a vezmite si peniaze, čo vám dávajú a začnite to Tiply používať, pretože keď to začnete používať, tak nielen, že to bude dobre pre vás, ale Tiply to bude vidieť a na ďalšiu kampaň mi dá znova peniaze a možno ešte aj viac a ja už mám také plány, čo by som chcel spraviť. Pozrite sa, jak mi žiaria oči. Potrebujem, aby ste to spravili. Choďte, používajte to, je to topka a dosť to môže pozdvihnúť nasledujúce videá, keď to celé vyjde. A aby toho nebolo málo, tak video pokračuje s jedným z najlepších slovenských fighterov, ktorý mi dal tréning a ešte aj motivačný speech a bola to topka a pozerajte! Prestaň ma provokovať. Vieš čo, poď do mňa a jak ma zložíš, tak ja ti uverím, že prenesieš tú skriň. Ty to chyčíš! Yes. A jak to, že sa nebojíš tých prestrojek, nie? Je to také proste, že kdo z koho desivé a tak? Ja som mal situáciu, že boli traja chalani, takí zápasníci z Detvy na diskotéke. No ja som tam prišiel a traja sa postavili a videl som ju v karfiu, pičovinky, ja som bol taký ako ty, som mal nejaký 18 rokov, oni sa postavili, že ja som prišiel, začal som sa piť, je fľaša o hlavu. Mi zašívali ucho, odrezol mi prst hneď zároveň za tým. Potom som bol v Tomášovciach pri jednom bordeli, tam mi jebli nožom cez ruku, lebo som išiel ho vyhodiť úder, on mi takto sekol, som chytil, jebol na ten, zbil som, hej. A potom z kontajneru vypli auto mojho brata, to sme sa byli dvaja so šiestimi. No ale pointa je tá, že vieš, keď som dostal s týmito všetkými vecami po hlave, teda ja sa postavím oproti tebe, ja sa mám báť, že ma tvoj úder, vieš, nejak ohrozí. Ale že by som sa bál nejakej bolesti alebo úderu. Treba iba pochopiť, že to nie je fakt nič hrozné. Vieš, to je to isté, ako ješ na lyže a môžeš si zlomiť nohu. Ješ na bajku, zajebe ťa nejaká babka na aute, vieš? I'll protect you with my lies. You don't need to know about that. Don't need to know about that. Som noc celá content crew. Bráško, preci tento mood. Na sebe mám content hood. Content merch, utež preč, keď si gets. A keď nejsi, nemaj stres, nemaj strach. Nosiť content ako dress. Do it for the content, hey. Do it for the content. Čo je? Ja aj dobre, to nie je ešte také. Hlavne na krvát.